tomto videu ti vysvetlím, ako funguje tvorba nášho života. Toto je naše vedomie, toto je naše podvedomie a toto je naše telo. Každý jeden z nás je napojený na tzv. Boží zdroj energie. Táto energia do nás prúdi a chce sa cez nás vyjadriť a chce tvoriť. Problém však nastáva vtedy, keď na úrovni vedomia alebo podvedomia máme bloky, ktoré blokujú tento zdroj energie. A tým pádom sa potom stáva, že náš život rozvíjame z pozície strachu a nie z pozície dôvery. Preto hlavná prekážka, ktorá ti stojí v ceste, je tvoja myseľ. Ako sa hovorí, myseľ je buď dobrý sluha, alebo je zlý pán. A dobrý sluha sa stáva vtedy, keď odstrániš svoje bloky na úrovni vedomia a na úrovni podvedomia a začneš rozvíjať svoj život zo zdroja energie, ktorá prúdi cez teba.